Potrebujete nejaké coins do Fifi? Tak choďte na www.luckercoins.webs.com. Sú to najlacnejšie coins v Československu. A použite kód FUSI88 pre 2% viac coins. Takže čau, ti budeš dneska ďalšie video a dneska tu máme po dlhej dobe konečne video z Fifi. Áno, máme tu video z Fifi a ako môžete vidieť, je to vlastne Team Predictions. Je to vlastne Team Predictions, takže ako budú vlastne vyzerať na ďalšiu sezónu týmy v realite. Takže pozrieme sa, takže ako prvý tým tu máme Liverpool. Takže tuto vidíte, ako by to mohlo vyzerať. Takže tu máme, v bráne bude podľa mňa Mignolet, pravý obranca, nová posila Klein, stredný obranca Škrtel a Sago, ľavý obranca Alberto Moreno, stredný defenzívny záložník podľa mňa bude Henderson. Stredný stredopoliar bude podľa mňa ten... No pozrite, toto je vlastne formácia, čo hráme. Takže tu vidíte, máme stredného stredopoliara. Tu vidíte, máme SDZ, čo je stredný defenzívny stredopoliar a ešte stredný ofenzívny stredopoliar. Keďže vlastne Liverpool má veľmi veľa stredopoliarov. Takže tu máme Milnera. Je len na PZ-ku, neurobili mu kartu na SZ, ešte neviem prečo, ale podľa mňa bude hrať SZ-ko. Potom tu máme Firmina, novú posilu. Potom tu máme Kutiňa, Origiho tiež novú posilu a Staridža. A na stridačka máme Lalanu, Lukasa Leivu, Markoviča, Luisa Nitkre, Allen, Khan a Ings, tiež nová posila, ale neviedel som zohnať jeho kartu v Liverpoole, pozerajte sa, hej, ja vyskúšam to. Inks, tak, a tu máme jeho kartu v Liverpoole. I am done. Ja som to vedel, že sa to stane. Ja som vedel, že keď začnem točiť, tak nájdem ho hneď. Ja som ho vtedy hľadal asi pol hodinu a nič. No dobre, máme Ingsa, budeme ho striedať s Origim, rozhodne. A máme teda rúžového Staridža, ak neviete, dostali ste ho na 5 zápasov. A vlastne teraz sú rúžové karty vo FIFA, pozrite sa. Sú fialové, je man of the match a toto je ono. Oh my god. Sú proste, ja som ešte info. Takže toto je naša zostava, ako môžete vidieť. Toto je naša zostava, ideme hrať do zápasu. Takže okej, nikdy mi to spojilo, takže ideme hrať. Pozrieme sa na jeho tým. Dúfam, že to nebude moc silné. Inak, sorry, že mám barcelonské dresy, ale nechto sa mi mení to na liverpoolské a takto na každý diel. Takže zabudol som na to. Možno na ďalší diel z tohto dáme iné. A takže toto je jeho tým. A máme tu... divný tým, Ronaldinho, obrancovi, Bendner. Tí útočníci sú hrozne pomalí, takže uvidíme, ako to dopadne. Ideme vyskúšať teda tento liverpoolský útok, dáme vysoký nátlak, ideme na to. Daniel Starič. Pink Daniel Starič, ja som s ním ešte nehral, ale škoda, ale dobrý. Perfektne, Coutinho. A tuto krásne, Origina Staridža, ako dobre viem, tuto Starič hľada Milner, nedáva gól, lebo Diego López ho vychytal, není možné. Teraz pozor. A pozor na toto, nebezpečný útok, Klose, hlavička, rajdu. Simon Mignolet nás nepodržal. Miroslav Klose, neviem, čo tam robila obrana, dáva hlavičku, klasicky. Ale som naštvaný z toho, je to taká séria, takže... No, pozrite, čo robil Klein tam, ako... Čo s tom robíme? Ideme ďalej. Musíme dať ten gól. A takto uvidíme, či bude nejaká z toho šanca. Ale teraz pozrite na tú šancu. Coutinho, náš stredopoliar, Staridž, ale nedal gól. Inak, ktorý môže vysunúť... Pink Staridž! To není možné normálne. Není možné, Diego López. Drží. Jeho tým, tyjo, ale perfektne hráme, podľa mňa. Tak toto čo robí teraz?
Toto není fér. Pozrite na to, my nemáme pace obranu, ale ty jo, tak teraz to minul. Tak teraz mám občanu, ale našli jste to minul. Velice velký pozor, ale teraz Coutinho. 87 dribbling. Ukazuje nám svoj dribbling. To vysílá Origi. To není možné. Krásně Coutinho, krásně. Ne, Coutinho. Jak je to možné? Ale teraz pozor na toto. A je to faul, mají výhodu. Ale teraz Didier Drogba více... A je to penalta. Za čo, prosím? Za čo? Škrtel, za čo? Ešte žltá. No ukážte mi to. No čo urobil? To bola penalta. Dobre, pozor, ideme doprava. Doprava, nemením názor. Možno pôjde doľava, ale ja nemením názor. Idem doprava. Čo doľava? Mario Gomez. To 2-0, musíme ísť lepšie hrať, jo. Musíme nejak využiť tie šance, to nie je možné, lebo Diego López ich drží. To fakt nejde dať im gól. Takže ideme útočný a ideme na to. Daniel Starič. Daniel Starič. Na Origio, ktorý neprihral, ale prihráva teraz tento rad. Mu to vyšlo a je to gól! Krásny gól! Roberto Firmino! Nová posila Liverpoolu. Krásny nabaj, krásna prihrávka od Origio útočníka. Nová posila Origi, ktorý sa vrátil z hostovania. Prihral nový posile Robertovi Firminovi. A ten dal gól. Tak sa mi to páči, presne takto máme hrať, takto je to super, takto to sa mi páčilo. Skôr by Roberto Firmino mal takto prihrať, ale to je jedno, Origi zaskočil jeho pozíciu. A je to polčas. Podľa mňa, my by sme mali vyhrávať 6-2 a strely na bránu. Z dvoch strel na bránu, 2 góly a ešte jednu malú penaltu. Ideme striedať. Origi hrá síce perfektne, ale dáme preč Origio. A dáme tu pekne Inca, ktorý je tiež nová posila. Pôjde preč Coutinho a dáme tu Lalanu. A myslím, že toto je asi všetko. Teoreticky ešte Chan by mohol prísť. Dobre, ešte Chan príde na miesto Hendersona. On síce je teraz po upgrade na strednom obrancovi, ale čítal som o tom a on bude hrať ďalšiu sezónu pravdepodobne väčšinou stredného záložníka. Stredného strelca. Takže Ings, Lalana, Emre Can idú na ihrisko a Origi, Henderson a Coutinho idú preč. Hej! To nie je možné. Prečo mi to prepilo na toho brankára? Ja som nevybehol. Ono mi to vybehlo samo. Ja som myslel, že to vykopne automaticky. Ne, a on sa ešte trafí, tío, ešte takto odbrvná. Pozrite. Ja som nevedel, že vôbec to ide ohľadať sa takto. Kokos. Prečo mi to neurobilo bolo roll, keď som to chcel? A je to červená. Martin Škrtel sa tento faul odchádza do šatne, ale ide Starič. Na Ings, nová posila, poď, niečo ukáž. To není možné! Bombe, get out of the way. Je to tam, goleso, Daniel Starič, konečne. Inks, asistencia, a Daniel Starič, pekne zuhu. 2-3, napriek červenej karte, ideme krajne útočne. Oh, pozor, Mohamed Salah, ja som chcel vystrieť. Mne sa vypol notebook. Notebook, what are you doing? What the hell are you doing? Ako
sekundy, kdy mi to hrá na notebooku. A OK, už to jde zrazu. Fakt, mega. Mega. A teraz to nejde? OK, mega. Fakt, pohodě, nič se neděje. Really? Dobre, konečne. A stále mi nedali gól. On mi nedal gól. Pokračujeme konečne po technických problémoch. Vybil sa mi notebook, no a už to ide. Ale nedal gól za to. To asi v tejto hre prebehlo už 10 minút a on mi nedal jeden gól, keď som nehral. On mi nedal ani jeden gól. Gól. Have you problem? Mi sa vybije notebook. Mi sa vybije notebook. Nehrám 4 minúty. Nehrám asi 5 minút a tam bol vyrovnám to. On mi nedá ani jeden gol. Mám červenú kartu. No problem. Komu to dáme? Všetci majú blbé, starých má dobré. Milner, pojď, Milner. Keďže je nová posiela, má najlepšiu penaltu. Milner, je to na tebe, a teraz mi to laguje, neviem čo. O Milner, je to na tebe. Je to na tebe, je to na tebe, je to na tebe. Kolaso! Kolaso! James Milner. Nehrám 5 minút. Nehrám 5 minút. On to tímto, on mi nedá ani jeden gól, mám červenú kartu, nehrám 5 minút, vôbec nevidím, čo sa deje, nedá mi ani jeden gól. Dobre, 90. minúta, to už... Problém. Proste, počkej, chcem sa pozrieť na tie štatistiky. Či mám vôbec nejaké strely za okurňa? To sa chcem pozrieť, schválne. No. Ako, stále mám o 3 strely viac, takže som vyhral podľa mňa zaslúženie. Takže vyhral som zaslúženie určite. Nie 5 minút som nehral, normálne 5 minút som nehral. Takže sorry za to video, že bolo takéto, s takým problémom. Počkajte, ja sa vám pozriem, hej, točí to, super. Takže to mám aspoň natočené, to bolo tak live proste. Takže tento tým je OP. Je, náhodou fakt hralo sa mi s ním dobre. Pozrieme sa vlastne, kto dal tie góly, takže Starič dal jeden, Origi dal jednu asistenciu, Firmino dal gól. Milner dal gól z penalty, viem. Ings dal asist. Yep. A neviem inak. Takže tak, a škrtil ma červenú kartu. Ale inak. Takže ak sa vám vedú páču, dajte like, ak nie dislike, potiš ma pozitívny komentár a ešte raz. Takže ja sa vám veľmi ospravedlňujem za to, čo sa dialo. Vy ste to tiež nevideli. A takže sorry fakt za to, proste sa mi vybil notebook. Takže už si ho budem vždycky napíjať, som ponaučený, takže... Ak sa mi to páči, dajte like, ak nie dislike, poteším ma pozitívny komentár, ešte sa budete. Takže ja sa s vami užím a... Počkajte, bude to meniť. A čaute!